Čaute priatelia, vítam vás pri sledovaní kanálu Change the Zmenený. Chcem ťa veľmi povzbudiť, aby si vo svojom srdci nenechával žiadne zádne dvierka a aby si nemal žiadne malé veci, ktoré by si si ty držal, ktoré by ťa jedného dňa mohli stiahnuť a zviesť preč od Boha. Príbeh Gideona je niečo úžasné, ako Boh zjaví svoju moc, zjaví svoju slavu a zachráni celý Izrael. Ako keby Boh si použil teba na čokoľvek je v tvojom srdci, aby sa to naplnilo v tvojom živote a ty by si videl tie úžasné skutky, o ktorých snívaš. Boh by to urobil. A zrazu vidíme, že Gideon má maličký problém. Veľmi malý, nikto to nevidí, nikto to nerieši. Gideon, keď porazí posledných kráľov, on si berie z ich ťav zlaté šperky z Stále si vezme, odloží si. Nič na tom zle nie je. Odkladá si proste nejakú korist. A keď zvíťazí nad nepriateľmi, povedia mu, Gideon, ty buď náš vládca, ty nad nami vládni. A on povie, nie, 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 nie. ja nad vami nebudem vládnuť. Boh bude vašim vládárom a vašim panovníkom. Ale keď mi môžete urobiť jednu vec, tak prosím, dajte každý jednu zlatú náušnicu na kvôpku. A celý Izrael mu ochotne a radostne dá tento šperk, pretože on bol ten, ktorý ich viedol a oslobodil celý Izrael. Proste veľký kresťanský vodca. A vidíme, že Gideon vezme toto zlato a on z toho vystaví oltár vo svojom dome, hospodinovi, aby sa mu tam klaňal a aby ho tam chválil, úctieval. Problém je že Gideon neposluchol Boha v tejto jednej malej veci, nedal si pozor a je tam napísaná strašná vec, že Gideon zviedol k modlo službe celý svoj dom a celý Izrael. Chcem ti povedať, že jedna malá neposlušnosť Jeden malý kompromis v tvojom živote môže znamenať to, že ty stratiš všetko, za čo si bojoval, všetko, za čo si zápasil a ešte aj ďalšie generácie, priatelia okolo teba, možno tvoja rodina budú ovplyvnené tým, čo si ty urobil a prečo zlé si sa ty rozhodol. Chcem ťa znova pozbudiť ku poslušnosti voči Bohu, ku radikalite, k tomu, aby si nerobil kompromis s týmto svetom a aby si nehovoril, veď to je dobré, veď to sa môže, veď to nie je také zlé, veď to je pre Boha, to robím kvôli nemu. Chcem ti povedať, aby si bol poslušný jeho slovu a jeho duchu a aby si nerobil kompromis s týmto svetom, pretože ťa to dobehne a Gideona to stalo všetko. Nakoniec celá jeho rodina je zničená, mal 70 synov, všetci zomrú, Jeden ich proste pozabíja a potom on sám je zabitý. Gideon stratí všetko, za čo bojoval celý svoj život. Chcem ťa povzbudiť, aby si hľadal Boha a aby si naozaj bol poslušný. Maj sa krásne. Čauko.